Poprosíme sa aj Magnovi. Ďakujem. Ešte raz tu dám. Keď išla tá plaketa hore medzi mená ako Golonka, Nedomanský, Dzurila. Tak je to samozrejme aj pre mňa prvýkrát, je to nové a samozrejme, že že Slovan sa rozhodol si ma zaradiť medzi tie svoje veľké legendy zo svojej histórie, tak určite je to pre mňa podsta. Miro, z tých highlightov, čo šli na kocke, ktorý tak si možno spomenul, že tak si úplne uspel v pamäti najazdol. Máš ich strašne veľa v kariére. No, tak určite víťazstvo v Stanley Cupe, určite tie momenty, keď sme dostali vlastne pohár za majstrov sveta. Ale samozrejme sú aj niektoré také špecifické góly, ktoré si človek pamätá, ktoré zostanú v hlave a ktoré sa veľmi dobre pozerajú a naozaj to video by som dokázal pozerať aj možno aj hodinu. To boli všetko spomienky príjemné, ktoré sa viažú k nejakým úspechom alebo na ktoré mám nejaké také pozitívne emócie naviazané teda svoje pamäte, takže hovorím, pre mňa by sa to dalo pozerať aj hodinu. Aké boli pocity? Spomínam si tie góly, tak vymenuj nejaké, ktoré ti tak máme. Videl som tam strašne veľa blafákov do backhandu. Som zo strechu uvedomil, že či som nikdy nedával aj iné góly, ale tak strašne veľa ich tam bolo, ale samozrejme, že bola to jedna z vecí, ktorú som vedel veľmi dobre urobiť, takže som ho aj veľakrát využíval v tých dôležitých momentoch, takže ani to zase nie je také prekvapenie, že tam tak veľa bolo, ale keď mám spomenúť konkrétne niektoré góly, tak samozrejme, že všetky góly, ktoré som dal na majstrovstvách sveta v play-off, ktoré boli dôležité, ktoré posúvali mužstvo ďalej, tak boli dôležité, na ktoré si rád spomínam. Či už proti Švédom to vyrovnanie na 2-2, či gól Rusom vo finále, alebo aj moment z roku 2002, keď sme porazili Čechov a vlastne získali tým strieborné medaily, takže ten gól, kedy vlastne Mišo Hans už nahral do úniku a v oslabení som dal gól, takže to sú také momenty určite, ktoré si ako rád spomínam, o ktorých sa môžeme baviť aj hodinu, ale hovorím, sú naviazané na veľmi príjemné spomienky. Veľmi bolo rozdielne vstupy na tento ľad, nie v korčuliach, ale v topánkach. Bolo, samozrejme doteraz som na ten ľad chodil len v korčuliach. Toto je skôr podsta k tomu, k tej kariére, ktorú vlastne som prežil a Slovan bol, si myslím, že celkom veľký kus, ale taká dôležitá časť ešte tej mojej kariéry. Takže vrátiť sa sem medzi tých divákov určite bolo príjemné a tá atmosféra, ktorá tam bola v tej hale, samozrejme, že je taká, som povedal, plná emócií aj iná, než som zažil na iných štadiónoch a v iných kluboch, takže samozrejme, že vždycky sa sem budem rád vrácať medzi takýchto fanúšikov a som rád, že aj títo hráči, ktorí teraz hrajú, že majú rovnakú podporu, ako som tu zažil aj ja. No, 18 išla hore, ďalšia je na ľade, Jonathan Číču. Dobrý následovník čísla 18? Myslím, že áno. Myslím, že Slovan mal 18-ky, myslím, že veľmi úspešných hráčov a veľké mená, keď spomeniem len Dariusa Rusnáka alebo aj Rišo Kapuš, ktorý tu dlhé roky hral, takže to číslo 18 myslím si, že pre slovanistických fanúšikov určite je obľúbené. Myslíš, že ešte niekedy na korčuliach vykorčuleš na tú hlavnú plochu? Neviem, možno nejaký exibičný zápas, ale inak to nevidím už. Na nejakú exibíciu možno. Tak ako sme mali možnosť, myslím, že v lete hrať, keď sa Ľubo Višňovský učil, tak možno taká nejaká exibícia, ale veľmi rád. Ďakujem. Miro, už si spomenul viacej tých gólov, viacej tých príležitostí. Keby si mal jeden gól vybrať a možno jeden hokejový moment, ktorý je pre teba absolútny top, ktoré by to boli? No, neviem, či sa takto dá jeden vybrať, ale hovorím, čo sa týka dôležitosti, tak určite tie góly, všetky góly, ktoré som dával na majstrovstvách sveta. Treba v Göteborgu, keď sme hrali, tak v tom play-off, tak v každom zápase som dal teda aspoň jeden gól. Takže tie tri určite boli dôležité, lebo pomohli mužstvu k tomu, aby sme sa prepracovali až na ten najvyšší stupienok a vyhrali titul majstra sveta. A určite to je niečo, na čo sme všetci, čo sme tam boli, tá partia, ktorá to zažila, tak
na čo sme veľmi hrdí a ja som rád, že som aj ja ako prispel teda svojou trošku do mlyna. Keď si tam dnes stál a tí fanúšikovia skandovali tvoje meno, nebolo ti tak trochu ľúto, že už nie si na ľade na korčuliach a že to nepočúvaš každý zápas? To je vec, ktorú určite, ktorá musí hráčom chýbať, keď teda skončia s kariérou a už nehrajú, a hlavne tí hráči, ktorí mali možnosť hrať tu pred týmto publikom. Takže nebude vám asi chýbať to cestovanie a tie tréningy a tie prehry a tie zranenia a bolačky, ktoré samozrejme hokej so sebou prináša, nedá sa im vyhnúť, ale také príjemné veci ako vyhrávať zápasy alebo dávať góly alebo hrať pre takýchto fanúšikov a v tejto atmosfére, ktorá tu vládne na tých zápasoch, tak to určite chýba, určite by som to rád zažil aj každý deň, ale bohužiaľ to neviem. Poďakoval si viacerým ľuďom, od rodiny, od trénerov. Čo pre teba znamenali práve títo ľudia, keby si ich mal možno tak trochu opísať? Tréneri, jeden, druhý, tretí, ktorých si spomenul. No tak tréneri samozrejme sú dôležitý článok úspechu, tak ako rodičia. Je tam veľa tých článkov úspechu, samozrejme veľa k tomu musí pridať aj samotný hráč svojou prácou nejakou, musí byť aj nejaké šťastie, aby sa hráč nezranil, aby sa teda dokázal udržať dlhodobo zdravý a aby mohol tréningom teda niekde sa posunúť napredovať, ale hovorím, tých troch trénerov, ktorých som spomenul, asi som nespomenul náhodou, pretože v nejakom momente či už dali mi dôveru, ktorú možno niečo vo mne možno videli, alebo mi verili a ja som, myslím si, že tú ich dôveru nesklamal, takže preto som ich spomenul, pretože hovorím, boli na takých križovatkách mojej kariéry dôležitých a teda pán Nemec, ktorého som spomínal prvého, tak to bol môj mládežnícky tréner asi 8 rokov v Topolčanoch, takže si myslím, že mal asi najväčší taký nejaký vplyv na mňa a nejaký rukopis vo mne určite zanechal. Takže preto som ich spomínal. Jedna etapa sa skončila, druhá začína. Aké sú vaše plány do budúcnosti? Uvidíme vás aj v nejakých kluboch, napríklad aj v Severnej Amerike, ako na funkcionárskych pozíciách? Nie, momentálne nemám žiadne plány ani ambície, do niečoho sa hneď púšťať. Dá sa povedať, že v tej fáze, kedy mám teraz voľný čas, ktorý som počas kariéry alebo počas tých 20 a viac rokov toho profesionálneho hokeja vlastne nemal, tak to niekedy srandujem, že už skoro 3 roky som nemal deň voľna, tak, lebo to bolo niečo, na čo sme sa ako hráči vždy tešili, že keď nám dá tréner deň voľna, tak teraz hovorím, už 3 roky som ho nemal, ale v podstate ho mám každý deň a môžem si s tým dňom robiť, čo chcem, takže je to aj príjemné byť pánom svojho vlastného času a momentálne si najviac času sa snažím odovzdať svojim deťom, svojej rodine a chodím ako vypomáhať žiackému ústvu, kde hrá môj syn, takže chodím si niekedy na ľad a snažím sa im nejaké skúsenosti odovzdať do budúcnosti. Prezident Hokejového zväzu povedal, že ti ponúkol nejakú funkciu v štruktúrach našich hokejových. Ako si k tomu naklonený a ako to momentálne vyzerá tá vaša dohoda, lebo hovoril, že by chcel, aby si možno nie priamo robil niečo také ako na Svetovom pohári, ale skrátka, aby si do tej reprezentácie vstúpil v takéto funkcii. Ja sa určite budem snažiť nejakým spôsobom pomôcť novému vedeniu a zatiaľ sme sa stretli a dohodli sme sa, že sa ešte stretneme a budeme sa o tom ďalej baviť a nejakú formu spolupráce chceme nájsť, aby som mohol teda nejak pomôcť, ale je to vo fáze také, že ešte sa mám o tom baviť. A ty si vieš nejak to predstaviť, že ja neviem, manažera alebo skauta, alebo... Dobre, je to ešte otvorené stále, všetko možné môže to byť, alebo aj nič, ale minimálne môžem povedať svoj názor a samozrejme, či už sa nový prezident podľa toho zaradí alebo nie, tak to samozrejme na ňom alebo na výkonnom výbore, teda čo robia, ale budeme sa určite o tom ešte rozprávať.